Ahoj Jarka, ja som doktor Mundy a toto je odkaz pre teba. Posielajú ti ho tvoji milovaní kolegovia, ktorí na teba vlastne nikdy nie sú zlí, ani ťa nikdy neopravujú, hej? Oni ti v podstate chcú zaželať všetko najlepšie. Veľa lásky, pohody, šťastia a veľa sexu k tvojmu krásnemu menu. A urobili to takou unikátnou formou, že je to vlastne prostredníctvom služby, ktorú si sama vymyslela. A teda máš ako prvá možnosť si vyskúšať, aké to je, či ťa to potešilo. A ti poviem, sám doktor Mundy pri tejto špeciálnej príležitosti si pripíja na tvoje zdravie s výborným izraelským vínom a takto som sa ohákol, hej, že proste doktor Mundy v zajačikovskej maske, to tu ešte nebolo. Ja ti želám všetko najlepšie a teraz ťa pekne poprosím, vstaň a choď ich všetkých objať. Ahoj, všetko najlepšie ti želá doktor Mundy a tvoji milovaní kolegovia.